Na pozadí potupného pádu vlády sa udialo množstvo kotrmelcov. Najviac však rezonuje rozkol medzi najvernejšími druhmi slovenskej politiky, Matovičom a Hegerom. Matovič vyhlásil, že Edo si za svoje útrapy môže sám. Je zbabelý a nie je chlap. Heger na to reagoval, že Matovič nie je jeho spojenec a nikdy ním ani nebude. Citujem, Igor Matovič sa jasne vyfarbil, ukázal, čo je v ňom, vyhlásil Heger. Rozkmotrili sa aj ďalší bývalí súputníci. Minister Naď vyhlásil, že chvíľa, keď nahradí v parlamente Ďordia Dimešiho, bude jedným z najkrajších dní jeho života. No, to je, povedal, politického života, ale to je jedno. To je jedno. Skrátka, rozkol môže byť najväčší iba medzi najbližšími. Však keď sa niekým nepoznám, tak sa nemôžem s ním ani rozkoliť. Však ako nemôžem vytvoriť rozkol. To je ale prvé štádium, že medzi tými najbližšími. Potom je tu rozkol so zdravým rozumom, taký tiež sú, nepotrebujú partnera. A potom je tu rozkol samého so sebou. To už je dokonalosť absolútna. A ja bez toho, aby som menoval, vám teraz niečo prečítam, lebo som si to musel napísať, aby ste videli, ako je možné rozkoliť sa sám so sebou. Áno. Povedal, že je agentka. Potom povedal, že to nepovedal. A potom povedal, že jej to, že sa jej neospravedlní za to, čo jej povedal. A teraz, čo s tým urobíte? Po sedmičke chvíľu zostať a prejdeme si to. Pán Matovič povedal o pánovi Hegerovi, že je zbabelec, ale pán Matovič je úžasne smelý a odvážny človek. On sa nebal napadnúť pani Baťovu alebo pani prezidentku. O pani Baťovej si pravdepodobne myslí, že nech sa nepletie do vakcín, keď tomu nerozumie. Keď je Baťová, mala by sa starať o topánky. A zase pani prezidentka Čaputová, na tu sa treba tiež zbližša pozrieť, či náhodou nemá niečo spoločné s Čapým hniezdom. Ja keď počúvam o týchto politických ťahoch, šarvátkach, vyjadreniach, tak si vždy spomeniem na jeden výrok českého pesničkára, volá sa Josef Fousek. A ten Fousek povedal, politik to je človek, ktorý dokáže premeniť celkom abstraktné predvolebné sľuby na úplne konkrétne povolebné hovno. Nie, ono je to pekné, ja viem, že on tam zaznel, že v politickom, ale nie je to tak krásne, že to je najkrajší okamih, moment v živote, že keď nahradí toho Dimešiho. Ja si tak predstavujem, že keď raz bude Jaro Naď sedieť v nejakej talk show so svojou manželkou a ten moderátor sa bude pýtať, tak urobme si taký rýchly kvíz, kedy ste sa najviac báli, kedy ste sa že posrali od strachu, vám povie, na diskusích v Michalovciach, dobre, poďme ďalej, najkrajší okamih v živote a tá manželka, narodenie dieťaťa a on, že keď som nahradil Dimešiho. To by normálne raz sa malo udiať, že by to dotiahol až do takého a podľa mňa tá manželka bude chápať, lebo bude vedieť, keďže vie, kto je Dimeši, že ako to myslí. Podľa mňa by dokonca sa mali robiť také, jak sa robí, že zámena manželiek. Tak ja by som robil, že zámena politikov, že by sa vlastne tie strany si vymenili tých politikov. Podľa mňa taký konsenzus by zavládol na Slovensku, že ani by sme neverili. To si mohol odpustiť, Tomáš, to vznikne. Taká relácia bude. Počúvajte, nastáva etapa, to je jasné, keď sa bývalí členovia hej vlády budú vyjadrovať k týmto novým, k tým úradníkom a je úplne jasné, čo budú hovoriť, že ježišmaria, to vyzerá teraz. No, keby sme tam my boli ostali, no tak to by bolo úplne inak a samozrejme oveľa lepšie. To si píšte, že to takto bude teraz celé fungovať. A ja som, neviem, či ste si to vy všimli, alebo či ste zaregistrovali, že sa hlási do tej vlády odborníkov aj istá Alica, lebo tvrdí, že
toto Slovensko je taká krajina zázrakov, že tá, v ktorej ona žila doteraz, je oproti tomu šuvix. Takže to je celá...